Ach, taká som nešťastná, toľko som trénovala tú polievku a toto sa mi stane tu. Takvo mladvo a takvo nemodernvo. Toto som ešte nevidela. Mne to príde trošku zgracnuté. Není, ochutnáš, uvidíš. To tak má byť. Do horúceho oleja dávať smotanu, tak to som ešte nepočul. Nemám asi špinavý šalát. Môžeš si ho izumiť, keď chceš. Takže tam máš ako špinu? Ako hostiteľ to veľmi nedala. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.